usadený v pásme, ešte pol minúta ich presilovky, Plechanec, výšna prihrávka, ktorú zachytil Hancuš a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatno má jasne Mirosadno. Gól! Gól! Oslabený gól Mira Šatana v druhým zápase na začiatku tretej tretiny. Na Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Prichádza čas, kedy ľudia hokejom si žijú. Vypredané štadióny, naplnené bary, na námestí pohodlí domova každý fandí. Bielo-modro-červená zástava je naša, na hrudi erb slovenský, dvojkríž krása. Náš tým je pripravený, nalade hymna hrá sa. Neexistuje super, ktorý zdolať nedá sa. Nervozita na lade, nervozita na hokejkách, raz to tam padnúť musí v plnej sile či presilovkách. Nech Bože dá, nech Bože dá, hej, víťazstvo je naše, výhru na dosah máme. Kanaďania, Rusi, naši bratia Česi, Fíni či Švédi, nad každým vyhra svieti. Stačí, ak budeme držať za jedno lano ako tým, tak sa rodí úspech byť tým prvým zlatým. Za náš národný tým, za našich chlapcov, za Slovensko, vedno, že pravá sila ukrytá je hej ho, hokejové Slovensko. Za náš národný tým, za našich chlapcov, za Slovensko, vedno, že pravá sila ukrytá je hej ho, hokejové Slovensko. Každý fanúšik na Slovensku pevne verí, že obhajeme titul majstra presne ako vtedy, keď písal sa rok 2002, v finále Göteborg. Do sekundy bojovali, nevzdali hru. Bojovnosť, odvaha je to, čo nás tak líši. Máme skvelý tým, na ktorý môžeme byť pyšní. Jano, Laco, Rasto, Stana, Peter, Budaj, to je jedno, vždy chytajú tie strely ako páni. A o tom je to útok s čarovným číslom hráč 18. To je Miro Šatan, kapitán, veľký hráč náš, podrží náš tým. Výstrom a je to gól, presne ako v oslabení Čechom dal gól. Neskutočné chvíle slovenského hokeja, keď zdolali sme bratov Čechov. Skore 3-1, dostali sa do finále proti ruskej zbornej. Zanechali srdce v podobe medaily strebornej. Za náš národný tým, za našich chlapcov, za Slovensko, vedno, že pravá sila ukrytá je hej ho, hokejové Slovensko. Za náš národný tým, za našich chlapcov, za Slovensko, vedno, že pravá sila ukrytá je hej ho, hokejové Slovensko. Napezoval na skvelé výkony z pokladu. Gól! Gól! Hancušov ten sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou. 2,5 minúty pred koncom a Kanada hrá so 4 hráčmi. Úžasné chvíle pre slovenský hokej. Po 8 rokoch môžeme postúpiť. Neboj sa zakričať z plných síl, do toho Slovensko, takých fanúšikov na svete nemá nik, iba Slovensko, naše Slovensko. Neboj sa zakričať z plných síl, do toho Slovensko, s takým srdcom na lade nehrá nik, iba Slovensko, naše Slovensko. Za náš národný tým, za našich chlapcov, za Slovensko, vedno, že pravá sila ukrytá je hej ho, hokejové Slovensko. Za náš národný tým, za našich chlapcov, za Slovensko, vedno, že pravá sila ukrytá je hej ho,